Čo bude robiť tvoje dieťa v auguste? 5 dní plných pohybu, hier a sebeobrany. Detský tábor Krav Maga pre deti od 10. do 14. augusta. Dva tréningy denne, pohybové, reflexné a tímové hry, plus oddych pri filme. To všetko nás čaká u nás na tábore. 5 dní, každý deň od rána do popoludnia. Pre chlapcov a dievčatá od 6 rokov. Kapacita je obmedzená na 16 dní, aby sme si zachovali individuálny prístup. Prihlás svoje dieťa cez link v bio alebo prostredníctvom facebookovej udalosti.